čo je ty kokot? To čo je za podlík? On má mikinu na sebe, chápeš? Kožuchu bielú mikinu má. Boha, toho psa musím vyjebať hneď. Z prvej. Kopačka do hlavy. Sorry, prepáč. Podlík, čo je? Kúkajte. Čo sa stane, keď napíšem free, hej? Free. A pozrite sa, čo mi behne. Free anal monster cock porn HD videos. Pohyby pri trtkačke. Najradšej som mal odzadu. Odzadu, že som proste, ona bola na kolenách a tak som, na kravičku, vieš, alebo na koníka, alebo na, neviem, ako na psíka, to je jedno, ako chceš. The winds were moaning in the night. The fire was red, it flaming spread. 100% globál sústretenosť. To nejde! Keď žena chlapovi hodinu škrabe vajca s takými nechtíkami riadnými. Aj to nebolo ako reálne, to bolo cez gate, hej. Ale že aký ten pocit, on povedal, že on vytiekol tam 16 krát, ty kokot. Má 5 HP! 5! Niekde už ste niekde videli rodičia, ak si ho nič. Hej, mama ma asi 3-krát prichytila, oco raz a raz aj brat. Keby si mal na deň piču na miesto kokota, čo by si s ňou robil? Kamarát, vankúšik a mydliť a orgazmusy, striekanice. Všetko. By som dopotil ten vankúšik, došmuhľal. Ak to obcháš? Vyťahni. Ak to? Ne, to nebol on. To bol iný, dva sa nabili. Aj do piče! Vieš ako to bolo? Ja som si ležal vo vani a honím si a vieš a spermie plávali po celom tele, sa mi nalepili na telo. Máš za ten anal fisting? Nemám rád, ale páči sa mi, keď to robím žene. Flešem ti to! Uj, to čo je? Hašiš to není? Nejaké semeno ty kokot. Prijebané. Fuj. Nehaj tú ruku dať do piča do mňa. Ja ťa držím, nepoškrabeš ma. Moja. Au! Do ty piča. Ty kokot. Bang, fire, fry. Bang, bang, fire, fry. Bang, bang, fire, fry. Ľudia. Tá piča vypadne! Mlieko. Fú, fú. Ty kokot, ľudia, ovoňajte. Cítite ten smrad? To je normálne skysnuté mlieko. Syr. Please, darkness is coming! Nice! Nie! Tu čo bol za ojeb? Vieš, aký bol prvý orál? Predstav si prvý orál. Orál bol taký, že na neho pribináčik, tak som si najebal pribináčik na žalúďa a hneď už jej to chutilo. A pes! Aký pekný Havko! Wow! Bol pekný Havko. Bol, ešte ho tu prejdem, aby neutiekol. Občas sa Grinderovi aj zadarí. Ráž mi som povedal. Global tactic. Pôjdu long. Idu B. Long! Pekné hlavy, Uni, dobre. Long idú. Čo ti je dalo kill? Ale vážne len občas.